Ešte predtým, než video začne, chcem ti povedať, že je dabované. Takže čaute ľudia, moje meno je Manky a dneska budeme hrať Can't Let Go. Takže tu už začínam level. Išlo mi to super a uvidím, že či sa mi to podarí, alebo že to necháme do ďalšieho diela. Každopádne budeme rozávať like, odber. Tu sú tie orby. Nenávidím tieto skoky. Natočený Vlastne tu mi chýbalo 1%, nie 2% do toho, aby som dala new best. Takže to bola docela taká smola, ale tak. No, čo mám robiť? Každopádne zajtra mala by byť buď Geometry Dash 4 alebo Brawl Stars jednotka. Uvidím. Ok. Alebo ešte možno bude reakcia na švarci. Takže, ešte sa rozhodnem. Som zase umrel na 12% ako vždy. Zase som sa pomýlila na tom orbe, že som neklikal na druhého mala. Takže zbytočný smrť, zbytočný temp. A zase proste som neklikla. A tuto mi proste prestal reagovať mobil, a teraz sa to napravilo. Gravitácie otočené. Tu už máme také 40%. Tu už sa začína. Klikám, lebo nie je ťažký. Ale opravdu musím sa sústrediť. Inak to je celkom ľahké. Uvidíme, že ako dám jumpu. Lebo to začiatok jumpu je dobrý, ale keď sa už vlastne otočí to jedno, to mi nejde, to si nejde. Ešte to, čo ideš porobím s tým jedadlom, otočeným to ešte, hej, ale keď tam sú už tie prekažky, tak to je tu je zase opravnená kamera Soccer Superstar. No, tak. A tu vlastne idem. Tu mám 20%, kde umriem 19%, ale tak už sa to zavrtulilo.
tam furt nabúram, ja si neviem zvyknúť na to čudné ovládanie. Tu som vlastne zapal checkpointy, že idem si to vyskúšať. Idem dôjsť tento level, aby som videla, čo ma čaká. Akože checkpointy sú niekedy dobrá vec, lebo keď chcete proste, že prejsť level a nevieš, ak chceš vedieť, že čo ťa čaká, takže ja som si ich tu zapla a idem ďalej. Akože mám rada, hovorím, nemám rada tú otočenú časť, tam mi vôbec nejde, ale že vôbec. Tu už som na lietadle. Tu už mám to otočené vlastne. Reálne to není. No a tu som to vlastne zapojil som aplikácii. Ja nenávidím reklamy. Na čo to vôbec dali do hier? Nechápem. Tu mi to ešte vyskočilo, že si to mám. No, nevadí. Späť do Metal Redemption. Takže vlastne túto hrám už tými pointami. Táto časť bola ťažká, tieto orby tuto. Ale keď to vlastne tu už, keď som to prešiel, tak to už bolo celkom ľahké. A to som to došla, takže ako vidíš, tak tento level som v dnešnom videu nedošla.